Čaute, čaute, je pondelok ráno. Cez víkend som premýšľal o tom, že by som začal robiť nejaké vlogy. Je to také ako keby predstavenie alebo priblíženie činnosti, ktorú robím, ktorú sa živím prakticky. Lebo som už full time a to je rámarčina, toľko skloňovaný frame building. Lebo mám taký pocit, že ľudia a dokonca aj zo širšej komunity nepresne vedia, že o čom toto celé je. Je to úplne v poriadku, nemáme vôbec žiadne skúsenosti s novodobou oceľou a vôbec s výrobou rámov na mieru, respektíve zákazková tvorba. Custom made. Celá moja činnosť alebo bytie ako byči je založený na veľmi proklientskom prístupe. Ja kooperujem so zákazníkom, počúvam jeho predstavy a v konečnom dôsledku tie rámy, ktoré zišli odtiaľto, sú podľa predstav klienta. A tu je možno, že na začiatok si dobre všímať dva také aspekty, alebo a to je klientská predstava a voľná ruka, alebo respektíve predstava toho rámu, ako to vidím ja. Poslané dva rámy, Speculoor Gravel Factory, ktorý tu je, bude osadený a dostupný na požičiavanie. A tento rám. Takto si nejak predstavujem abstraktné prevedenie finishu. Ja som na toto dostal voľnú ruku, čo som veľmi rád. A výsledok vidíte. Čiže je dôležité rozlišovať klientové predstavy, čo plne rešpektujem a pokiaľ sa s tým nejak možno, že trošku nestotožujem, tak sa snažím nejak naviesť toho klienta na tú správnu cestu, aby tam bola nejaká stredná cesta, lebo mal som už rôzne nápady od klientov, ktoré nie moc by dobre dopadli. Takže asi takto na začiatok. Napíšte mi do komentov, kľudne mi píšte alebo zdieľajte, že čo by ste radi vedeli do budúcna. Ja budem postupne nejak možno s pár vysvetlenami a s pár takými detailnými videami nejakým spôsobom šíriť moju prácu medzi vás. Takže ďakujem pekne.